21 hodina 15 minút, čiže 9:45. Za malú chvíľočku zblkne táto vatrička s tým, že tak je to symbol toho Jána, to je svatojánskych ohňov, s tým, že vždy si treba spomenúť na tú históriu, na tie pastierské udalosti, že sa to kedysi ozaj. Bolo to normálne zvykom na poľanách praktizovať. Toto už len taký, by som povedal, taký symbolický akt tej súdržnosti medzi občanmi, medzi tými ľuďmi, čo žijú v tej danej lokalite, čiže po tých dedinách, mestách, obciach. Taká súdržnosť medzi tými občanmi, sused so susedom a priateľia s priateľmi. Ja vám moc ďakujem za to, že ste sa zúčastnili. Ja to za malú chvíľočku symbolicky zapálim. A potom, kto bude, ako som povedal, chcieť, môže tu posedieť pri vatre. Ostatní sa môžu presunúť tuto 40 metrov dole, tam sú pripravené stoly, lavice a môžu si tam nejakú tú špekačku robiť, čo budú chcieť. Bude tam country muzika z Magiča. No a potom o 10. hodine odtiaľto z tohto miesta, o 22. hodine, taký menší ohňostroj. To je taká ozaj symbolika toho Jána. Ešte raz vám ďakujem za účasť. Tú účasť považujem za fakt veľmi dobrú. No. Thank you.